Môžete mať umelé myhalnice? Poďme si zodpovedať na niektoré z vašich otázok, ktoré ste napísali na Instagrame. Takže pokiaľ chceš robiť v modelingu, určite by si nemala mať umelé myhalnice, pretože stále platí, že prirodzený vzhľad je to, čo klienti hľadajú. Klient, ak chce, tak tie umelé myhalnice nalepí na fotení a potom ti ich strhne. Takže pokiaľ chceš ísť do modelingu, treba sa vrátiť k prirodzenosti. Čo sa deje na registračnom castingu? Nedieje sa tam toho až tak veľa, takže nemusíte sa nejako báť, môžete byť úplne kľudní, stretnete tam poprvé moje príjemné kolegynky, po druhé vypíšete krátky dotazníček s vašimi údajmi, po tretie absolvujete veľmi krátky, taký možno minútový, dvojminútový, trojminútový rozhovor s mojou kolegynkou, ktorá je tiež milá, a po štvrté idete sa fotiť. A to je všetko. Ako máme spätnú väzbu, ľuďom sa veľmi páči na našich registračných castingoch, všetci hovoria, že celý tým je milý, takže kľudne príď s dobrou náladou a uži si to. Takže či je možné si spraviť u nás portfólio, aj keď ste dvojičky? Jasne, samozrejme, však na rôzne fotenia do reklám hľadajú aj dvojičky. Ideálne je spraviť aj teda spoločné fotky, aby klientovi bolo hneď jasné, že OK, toto je tá najväčšia devíza, že vy ste dvojičky. A posledná otázka na dnes. Môžem sa registrovať, aj keď nosím okuliare? Tak ja už pomaly nepoznám človeka, ktorý nemá okuliare. Niektoré modelky nosia aj veľmi silné dioptrie, takže dá sa to vždy nejako riešiť, či už kontaktnými šošovkami, alebo stojíš na mieste pri fotení, takže tam nepotrebuješ nejako mať nejaké obrovské okuliare a vidieť, takže samozrejme môžeš prísť. A tešíme sa na vás aj ďalší týždeň. Ahojte.